Zdravím vodmaniaci, tankisti, ktorí čakajú ako nás milovanie na patch 8.1, pretože konečne prídu britské tanky a pozrite sa, koľko toho je. Je toho naozaj dosť. Ja vám v tejto hre predstavím A13, Covenanter, no a keď sa podarí, tak aj Crusader a Cromwell. Sú to naozaj zvláštne tančiky, zase Wargaming priniesol niečo nové do hry. Pozrieme sa na diela, tak A13 disponuje základným dvojpandrovým dielom, potom pokračuje na 40, pom-pom. Potom má aj hovicery 175 average damage, no a potom je tu takéto dielo Bofors MK1, že vraj najlepšie, ja ho mám namontované, neviem, mne sa javí ako dosť slabé. Vežička má len o 10 väčší view range, ináč je to to isté ako stoková. Rádiko sa musí prebojovať z 375 signal range až na 550. Pozrite sa, cez 4 rádia sa musí prebojovať. No a motorček z 300 poskočí na 360 HP, čo teda není, boh vie čo. No a pásy majú len lepšiu nosnosť, to je tak akurát všetko. Poďme si dať bitku. Do britských tankov sa nedá namontovať lepší, rýchlejší loadovač, teda nabíjak. Dá sa tam len lepší zameriavak a ventilácia. No a ku tomu všetkému ja montujem aj binokulárik, ktorý sa sem tam môže zísť. No, dostali sme airfield, som na spodku. No pozrite sa, A13 spolu s IS-6, no čo ja tu budem riešiť. Pozrime sa, tak tu máme Super Pershinga, tu máme nového Brita, ako sa volá, Sunnevaron alebo tak nejako, neviem, tier 8. Máme tu aj nejaké Centuriony, tu je IS-6, Panterik, trrr, tu je, to je Carnarvon, či ako sa volá, a tu je Comet, dokonca Cometika máme, Cometika, to je tier 7, a tu sú Centuriony. Tak sa idem na nich pozrieť. Poďte, poďte k tatíkovi. Pekní sú tí Briti, je to zase dačo iné. Čau. Dal som mu poškodenie, sorry. Dal som mu normálne poškodenie. Dúfam, že do mňa nestrelí. Niektorí hráči sa tu teda dosť jedujú. No ale čo ja už 4-4. ML-ko 48 si to tu lezie a ja idem do najväčšieho ohňa. Skúsim si dať rovno naloadovať premiaky, čo je teda taký malý podvod, no ale čo ja už úbohy nebohy v tejto bitke. Čo ja už tu budem riešiť? Ojojojo, nestrieľaj po mne! Nestrieľaj po mne! Auajs! Auajs, auajs, auajs! Ty jeden! Prečo po mne strieľaš? Nestrieľaj, nestrieľaj, nestrieľaj. Čo tam hore dáme? Ja som tu len taká volavka. Nestrieľaj. Ja som dobrý. Kto do mňa tlačí? Jak to ma... Oh bože, pozrite sa, debilko. Ma vytlačil. Da prečo mi to robíš, kamarát? They're hit.
Nerobte mi také. A musí počkať, kým tento vystrelí smrádik jeden. Tak ja ti teda nevyleziem. Nie, nie. Nechcel som to dostať. No ale jak ja vám môžem predstaviť tento tančík, keď rovno ma zničia a rovno ma hodí do takej bitky, kde nemám čo robiť, no tak fú. No respektíve mám tu asi čo robiť, podľa Wargamingu som tu. No pozrieme sa na Carnevon. Čo to má za dielko? Puf! Kamoš, máš návštevu, nevieš o tom? A prečo mám nastavené nepriateľské markery enemy team? Model player name Apply, OK. No, Centurion. Pribehol tu Centuriona a zničil našeho. No a tu už ich čaká. Tu je ďalší Centurionek. No, celkom pekná tanky, čo poviete. Zajímavé uši majú na boku. Neviem, čo si tam dávali desiatu. Ďalší Centurion, ktorý sa vracia. A Carnevon. To už je koniec bitky. No tak videli ste naozaj veľa z A13-ky. Nenormálnu bitku ste videli. Horiaca A13-ka. Neviem, aké to má delo, ale vyzerá, že veľmi, veľmi zaujímavé. Tak a je po bitke. O 7200 za to, že som poškodil vlastných, no tak ako nehnevaj sa. Nevadí, poďme rýchle na research. No a tu nás čaká Crusader, tak poďme si ho kúpiť. Poďme si ho kúpiť, Crusader. A ten už má dielo so 78 penetráciou a druhé dielo z, čo to je, Howitzer. Howitzera nechceme a musíme si kúpiť, no najprv si kúpime pásy, tieto, toto sú základné pásy a toto sú pásy, no je tam lepší travers, ok, kupujeme, no potom motory sú zase len dva. Takže sa nám tam zlepší. Čo? Čo sa nám zlepší? No nič. Podľa označenia to vyzerá, že majú tam chybu nejakú. 395. No, nič sa nám tam nezlepšilo, takže to bude určite chyba. Základné rádiko 375. 550. No a väža. Takáto. A čo sa nám 360 view range a musíme si ju vyskúmať, lebo ináč by sme nemohli ďalšie dielo mať so 105 penetráciou, áno, research, a nemohli by sme mať ďalšie dielo, ktoré má už 110-75, čo má lepšie, čo má lepšie, to je ďalšia 57, nemôže. Je to 57. Tak, má lepšiu accuracy, 0,39, 1,3, no ale tak je to v podstate to isté dielo. Rate of fire asi bude lepšie.
Takže sme ho kúpili a od tohto diela už potom pokračujeme na Cromwella. No, takže do garážu Crusader, posádku máme a ideme dať. A tu už je aj aiming speed, čiže na zaberanie, máme tu už aj na loading, čiže máme tu na nabíjanie a pridáme si binokulárek, ten si vyťahneme z troječky. Dobre, šup ho sem. Servus, dáme si aj nejaké goldiky, pretože penetrácia a 4, dáme si ich 6, 7, 7 je šťastné číslo. Šup, rýchlo, rýchlo, lebo nie je čas. Tak, accept, čiže porovnáme tú penetráciu, je tam 83 až 138, čiže 135 až... Ako to je? Service, čiže... OK. OK. No a teraz ideme na exteriérik, dáme si takéto na 7 dní, toto som stále zabudol. Dáme si takéto na 7 dní, dáme si takéto na 7 dní, OK, accept, kupujeme. Fú, ty si fešný, kamoš, ty si fešný. No tak sa poďme na ňom prebehnúť, dúfam, že som na nič nezabudol. Je to tier 5 tančík. Light tank? Oha! Takže keďže to je light tank, tak nás asi hodí do poriadnej prdele. Tak sa poďme na to pozrieť. Pretože to je porovnateľné s Chaffim. Ó, pozrite sa koľko Crusaderov! To je bitka, to je bitka. Takže ešte raz si skontrolujem penetráciu. 110, 180. Tak, to je. A hečka sa tu absolútne neoplatia. V podstate v celej hre sa neoplatia. Hečka niekde okolo ráže kalibru 75 sa oplatia. Tak, odpočítava sa nám bitka, poďme. Tak, Crusader, ako sa ti? Tak, to som, pozrite sa, takto sa točí, netočí sa, bohuje ako. Strieľa už samostatne, nemá nejaký zásobník. A zameriava teda ten... Rozptýl má poriadne veľký. A veža sa pomaly točí. Prečo sa ty točíš takto pomaly? Reakcie toho test servera sú veľmi, veľmi špatné. Tie pingy tam skáču od Pavla do Šavla. A tu som dačo spotol. Ty tu čakáš na pecku. Tak tu ju máš. Určite som spotnutý, určite. No. A vedel som, že tu niekto bude. Povedal by som, že zameriavanie má celkom také príjemné. Trošku dlhšie ako je zdravo. No a tam na tej druhej strane dosť ligame. Takže 5 tankov dole. Není sa čo čudovať. Toto asi nevyhráme.
čeliť. Tak toto bola z mojej strany. Nedobrá hra, avšak chcel som vedieť, že koľko toho ten Crusader vydrží, no tak nevydrží toho veľa. V podstate každá hra, vlastne každá strela išla do mňa. A to teda nesvedčí o nejakom. Ou, to bola krásna strela od Cčka. Nádhera. Veľmi rýchla hra. Bum. 26 zničila 26, myslím, že tento je tiež spotnutý. Celkom pekne reagujú teraz tie podvozky na terén, avšak na čom budú musieť vývojári ešte popracovať je, že zrazu sa začali tanky zasekávať na úplne nemožných miestach, na nejakých malých, ja neviem, predmetoch, ktoré trčia zo zeme a tam sa vám zasekne 90 tonový tank, no je to smiešné. No, tak kde ste? Poďte ho zničiť, nech si dáme rýchlo ďalšiu bitku. Ups, a... Binks, dobre. Tak, výborne. Ináč to skončiť ani nemohlo. Poďme rýchlo do ďalšej bitky, kde by sa nám mohla sila tohto tančiku ukázať. V tomto páči naozaj štedro odmenili, alebo teda poskytli zdroje hráčom vývojári po 100 000 voľných XP-ček, 100 000, počkajte, 100 miliónov kreditov. Nech si to hráči užijú, nech testujú, nech si kúpia, čo chcú. A máme tu kometíka, úha. Kometík vyzerá trošku ako Tiger. Toto sú starí známi, kamoši Cromwell. No, Cromwellika si chvíľku vyskúšame. Sú 122,44, to si tiež vyskúmame. Teda kúpime. A toto je PZ5K M10. Tak takto vyzerala M10. No, vidíme. Ideme na to. No a ja som Tyr 5, ktorý tu teda až tak veľa nezvládne. Ja budem sa snažiť. No a idem do ohňa. M10 už si po mňa ide. Ha! Osmička zmizla. No. Tak to som rád, že som nedostal nejakú tú pecku. Sú 122,44, tak to nie je veľmi nerozumné. Už ty si myslíš, že ti nikto neublíži. Veľmi, veľmi zle sa mi hraje. Musím povedať. Poďte sa, neviem ani zamerať. Neviem ani zamerať. Ping 120 je... Proste, to je pre mňa neriešiteľné.
stráca význam. Opa, pojete sa, neviem, ako 46, ten mi dal. Utekáme. Utekám, čo mi sily stačia. Musím povedať, že ten Crusader je, čo sa týka obratnosti, dosť nešťastný tank. Ak tu nikto nebude, tu naši prešli. Reaguje veľmi pomaly. Ťažko sa to ale hodnotí takto, pretože... Mena T-servy a tu na neplatia rôzne. Pravidlá. Tu som sa ukázal. Tak. Au. Tu som dostal pecku. Pecky nechcem dostávať. Koho tu máme? Jasne, bounce. We didn't penetrate their armor. Nice shot. No, ty si tu zlatý. Zastrieľame. No a nie je veľmi dobré, že toho Crusadera nevidím. Vlastne teda tam je. To je 25-ka. Veľmi nepríjemná. Ako ťa nájdem? Vidíte, neviem to ani len zamenať. Neviem. Zameriavačom ani. Nemá to naozaj s nami rovniť spoločne. Prečo? No, tam máme Artinku. No. No, ostali nám dva tančiky. Ktoré tu na zvrchu neohrozím. Tak. Budem šlapať. Iné miesto. Som si vystriedal. Avšak penetrácia 110. Nemáš
Benz ma zmerčil. Určite. Princík to schytáva. Výborne. Takže túto bitku sme vyhrali. Mastery badge second class som dostal. Tak. Ťažko povedať, či veľa, či málo. No ja dúfam, že ste si nejakú tú predstavu spravili o Covenanterovi a Crusaderovi, no a v ďalších videách predstavím zase ďalších frajerov. Ďakujem pekne za pozornosť a teším sa pri ďalších videách.